Na Bratislavskom hrade sa rozburácal taliansky štýl. Legendárne skútre Vespa zaparkovali priamo v historických priestoroch. Kolekcia 14 modelov ukazuje, ako sa tento ikonický dopravný prostriedok stal symbolom slobody a talianskeho Dolce Vita. Bratislavský hrad hostí výstavu legendárnych skútrov Vespa. Na slávnostnom otvorení nechýbal ani zberateľ Marco Fumagalli, ktorý poskytol väčšinu modelov zo svojej súkromnej zbierky. Vo svojej zbierke mám vyše 200 kusov, ktoré som zhromažďoval dlhé roky. Som rád, že ich teraz môžem ukázať, pretože Vespa nebola len o mobilite. Bola predovšetkým symbolom slobody. Kurátor Rino Drogo priblížil návštevníkom fascinujúcu históriu ikonickej značky. Túto výstavu sme vytvorili, aby sme ukázali, ako sa Vespa stala skutočnou dizajnovou ikonou a symbolom Made in Italy v histórii priemyselnej a masovej výroby. Najväčším lákanom výstavy je originálna Vespa z kultového filmu Prázdniny v Ríme. Táto Vespa sa preslávila vo filme Prázdniny v Ríme s Audrey Hepburn a Gregory Peckom. Bol to prelomový moment, vďaka ktorému sa Vespa dostala do povedomia po celom svete. Pre vás slovenská výstava ikonických talianskych skútrov ponúka pohľad do minulosti značky Vespa. Návštevníci uvidia unikátne modely z rôznych období, ktoré formovali históriu mestského cestovania. Ahojte, mám veľmi pozitívny vzťah k Vespe. Milujem Taliansko, talianské jedlo, ľudí, dizajn a aj talianské babety, motorky. Vespu ja ľúbim. Je to také, je to štýlové. To je, keď si predstavíš, že Taliansko, romantika, Amalfi Coast, tak buď kabriolet alebo Vespa. Tomáš Puskáler, televízia Joj.